Keby ste si mali vybrať rodinný dom pre vlastné bývanie, vybrali by ste si taký bežný tuctový rodinný dom, akých je všade plno, alebo originálny a jedinečný? Pokiaľ originálny a jedinečný, jeden taký tu práve pre vás mám, ideme ho naberať do ponuky, je to v Trnave. Ak vás zaujíma, ako také naberanie domu vyzerá v praxi, poďte sa s nami na to pozrieť. Základom je, aby dom dobre vyzeral, tak ho trošku načančáme. Jedná sa o 5-izbový rodinný dom s výmerou 160 m2 a s pozemkom až 730 m2. Všimnite si hlavne túto parádnu galériu, kde je krásne prepojený obývací priestor s kuchyňou spolu s tými spacími izbami, ktoré sa nachádzajú na hornom podlaží. Rodina je tak vždy spolu a má k sebe blízko, napriek tomu, že dom je naozaj rozsiahly a veľký. Obed je na stole. Žiadny obed tu síce na stole nemáme, ale presne takýto výhľad na vás budú mať vaše deti. Na poschodí nájdeme 3 takéto útulné izby spolu s takouto prítulnou mačkou. Na prízemí sa nachádza rodičovská spálňa s vlastnou kúpeľňou, so sprchovým kútom a s krásnou dvojmiestnou výrivkou. A čo je zaujímavé, je to ako jediná spacia izba na prízemí, takže si tu môžete vychutnávať aj zakázané ovocie.